Môj domov je tu, v tomto meste. Az én otthonom itt van, ebben a városban. V dome, ktorého severným portálom teraz vstupujem popod klenby. Abban a házban, amelyiknek az északi kapujánál a boltívek alatt éppen belépek. A kde dolu v krypte kamene a spomienky bdejú nad ostatkami Rákociho. És ahol a Rákóczi kriptának a boltívei éppen Rákóczinak a hamvait őrzik. Nie v Paríži som doma. Én nem Párizsban vagyok otthon. Nie vo svojom byte v Budine. Nem a budai házamban, lakásomban. Nie v európskych hoteloch či debatných kluboch. Nem az európai hotelekben, vagy éppen klubokban, társalgási klubokban. Som doma vo viere a v presvedčení, Abban a hitben és meggyőződésben vagyok itthon, ktoré vystavali tento kostol, amelyek ezt a templomot építették, tieto klenby. és ezeket a boltíveket. Ďakujeme vám. Köszönöm. Vzácni hostia. Sú chvíle, keď ľutujem, že neviem po maďarsky a odkedy poznám literatúru Sándora Máraiho, ľutujem to ešte viac. Úryvok odznie len v slovenčine. Ezért elnézést kérek, hogy ezt a részletet én szlovákul fogom mostan elolvasni önöknek. Kérem. Tento kostol, dom svätej Alžbety, budovali po stáročia s nezištnou ctižiadostivosťou a pokorou. Netúžiac po osobnom ocenení, ale s najlepším úmyslom majstrovsky vyjadriť všetko to, k čomu sa členovia komunity spoločne zaviazali. Takto musíme my ešte raz vybudovať Európu ako kostol. Vybudovať ju z cementu a rozumu, z viery a znášanlivosti, z asketizmu očisteného a znovuzrodeného kresťanstva. Vyviesť ju z úpadku, ktorý až kričí spred brán našich miest. Nie je iného východiska. To už viac nie je náboženský problém. Prerástol postoje a ciele cirkví i náboženstva. Zachovanie Európy závisí od podmienky, či kresťanská morálka v jej najpôvodnejšom a najprísnejšom zmysle opäť zavládne v dušiach, v spoločnosti, vo vedomí tried a jednotlivcov. Zasiať túto mravnosť a poznanie do duší zdivočelých detí Európy je poslaním kňazov, vojakov, spisovateľov a učiteľov. Všetko to, čo sa v Európe stalo, svedčí o tom, že už viac nie sme skutočnými kresťanmi. Byť kresťanom totiž znamená byť vzdelaný, spravodlivý, zachovávať mieru, byť zodpovedný a vedieť, že naša ríša nepochádza z tohto sveta. Jediným dôstojným cieľom európskej expanzie je získavať si ľudské duše, nie dobývať štáty, nežiadať si kolónie, ale zápasiť o ľudského ducha. Preto Európa bola mocná v tých storočiach, v ktorých sa stavali gotické bašty. Svoju veľkosť a silu môže Európa získať späť iba v pokore, odriekaní a sebapoznávaní. Nemôže ju zachrániť nik iný než sily, ktoré vystavali tieto katedrály a ich duchovný svet. Sily viery, tolerancie a rozumu. Nemôžeme viac snívať o betónovom raji spoločnosti, civilizovanej až do bezvedomia a hudbe automatov vyhrávajúcich jej po práci. Spoločnosti vychovanej na obrázkových časopisoch, sledovanej a zastrašovanej dobrovoľnou tajnou políciou, spoločnosti neschopnej ozajstného zážitku, večne hladnej po zábave, polovzdelanej, otupujúcej si emócie narkotikami. Köszönöm szépen!